Ne, on to odpálil. Ale chodori. Typek nemá bloky, podľa mňa. What? Tak aj to je strašné, fakt ale. Prečo to je na 4, nie na 5? Ale do pi***. Poďme, let's go, nevidel ma, ale teraz už ma uvidí, ale to je... Ne! Počkaj. Do prdel, nevyšlo mi to, do prdel. Ne, ja som vyhodil meč, poď, preč, choď! Ne, prečo nespadol? To je skvelé, fakt. Ne! Či migrant! No, znič to, kamer. Ale znič to! Nemeňa! Typeruje. Zúru mu tam správa, no dobre, tak to som pokakal. A ja mám odkrytú posteľ, to si nie je úplne dobre. To si robíš špi... Takže idem rýchlo do solov a pozrieme sa, ako máme mapu. Máme mapu Snails. Toto by mohla byť celkom dobrá mapa na to, čo chcem spraviť. Absolútne netuším, aká mapa to je. Tak dobre, začíname tu a pozrieme sa, čo to je za mapa. Jo, tak toto je perfekt. Budem musieť získať veľa dreva, pretože tá spočíva v tom, že pridám 2 vrstvy na môj ostrov a tým spravím ilúziu, že tam vlastne posteľ absolútne nie je. Dobre, ideme si zobrať kopec vlny, alebo teda ani to kopec nemusí byť. A kúpime aj drevo. Dobre, mám tu drevo. Treba sa pozrieť. Dobre, typek je celkom ďaleko odo mňa, takže nemal by nič tušiť. Pozrieme sa sem. Dobre, nebude to podozrivé snať. Idem to sem pridať. Tak, a toto by mohlo byť teraz už hotové, predpokladám. Dobre, ešte sem dám takto, aby to nevyzeralo nejak divne nesymetricky. A teraz sem pridám ešte jednu vrstvu dreva. Ale toto bude celkom nadlho. To je len 16 dreva a zás toho zlata tam tak veľa nepadá. Dobre, ešte jedno zlato. Dobre, píme ďalšie drevo. Teraz to musím rýchlo spraviť takto. Ja som To už sa mi minulo? Tak to bude fakt, že nadlho a budem sa musieť dávať pozor, aby si to nikto nevšimol. To je tiež problém. To sem hodím a zatiaľ mi sem nikto nechodí. Ani nevyzerá, že by som chcel nejak chodiť. Dobre, budem musieť čakať, kým to budem môcť celé zaplniť a snáď to stihnem. Dobre, ďalšie zlato. Dobre, toto by mohlo byť. Takto. A to nestačí absolútne. O nie. Odpaliť ho treba. Nemôžem ho nechať, aby sa sem dostal, že mu to pekne zničím. Dobre. Tak. Nikto sem zatiaľ nejde, ani nevyzerá, že by som nejak chcel chodiť, takže to je veľmi dobré. A naozaj nemôžem si dovoliť, aby sa sem nikto dostal. Viem, že terpem úplne hovadiny, ale to je úplne jedno. Dobre, zlato, zoberiem si fireballku a zlato a ja budem musieť ísť. Hello, motherfucker. Čauko, bráško. Ne, on to odpálil. Ale chodori. Ja ho budem musieť zabiť, lebo týpek vie až moc. Ne. Ne, kámo, tak to... Ne! Kámo, tu som mu dal také dobré kombo a to som mu nemohol dať predtým, teraz som... No dobre, tak táto hra nevyšla. Ale tak určite táto hra vyjde. Tak je no... Tu je. Dobre, toto nevyšlo, toto vôbec nevyšlo. Dobre, tak stáva sa, poďme ďalej. Ne, tak to ne. Poď, ne. Hop, ne. Dobre, tak teraz to už určite vyjde, naozaj, teraz to už vyjde. Ja mám taký pocit, že medzi tým, čo si to ja vyberám veci, ten ma ten typek zabíja, ale... Dobre, tak teraz? Dobre, ideme to celé... O nie, toto nie, ne. On to je hacker! To je hacker nejaký! To je nejaký hacker! Tak teraz to už bude určite. No tak, toto je veľký špatný. Toto je naozaj veľký špatný. Tak to už je asi jedno. Toto je veľký špatný. Tak jo, máme tu ďalšiu hru a to, čo som pred chvíľkou robil, si nevšimajte. A máme tu ďalšiu hru na tej istej mape ako pred chvíľou, čo sa mi absolútne nepáči, ale tak nevadí. Najprv budem musieť ísť rašnúť toho týpka, čo je vedľa mňa, pretože on ma rašne prvý a ja budem absolútne nepripravený, ako vidíte už na mňa ide, takže ja to idem rýchlo bridgenúť. No čo, týpek nemá bloky, podľa mňa. What? To jak?
Hop, preč. Ja tam zostaň! Kamo, ja milujem túto mapu, keď normálne hrám. Keď hrám len tak, hej. Teraz mi ju tu hodil tretíkrát za asi 15 minút. Tak aj to je strašné, fakt ale. Prečo to je na štvorka, nie na 5? Ale do pič, kamo, to si robí zo mňa pič. Ako ľudia, ja to fakt nepochopím. Ja jak som hovoril, túto mapu absolútne milujem na normálne hranie. Nie natáčané tejto challenge. A už tretíkrát za sebou mi to dalo tú istú mapu. Poďme, let's go, nevidel ma, teraz už ma uvidí, ale to je... Ne! Tak mi sem dojde, zničí mi posteľ, ja sa naserem, rage quitnem to a vy mi potom dáte dole odber. Ľudia, ak vidíte toto moje utrpenie, vy ho vidíte, logicky ne? Prosím, aspoň za toto moje utrpenie si prosím odber. Ja si prosím za toto moje utrpenie odber. Ďakujem. Dobre, let's go, mám pohľad. To je jedno, mne to je jedno, idem tam, ale ako to neviem. Chlapci, alebo a ženy, a to je úplne jedno kto, ja to proste nedávam. Ja neviem jak vy, ale ja to nedávam. Fakt mentálne, psychicky, fyzicky, jakicky to nedávam. Toto je v pi. Už ani vodu nemám v pohári, nechce sa mi to ísť napustiť. Tak ľudia, máme tu zmenu plánov, keďže tá minulá ochrana postele zabera až moc veľa času, ako vidíte, mne to moc nejde. Tak prechádzame rovno na tú druhú, ktorá spočíva vo falošnej obrane postele. Toto je všetko, takže ideme to vyskúšať. Keď som kecal, tak som nazbieral celkom dosť veci a mám taký pocit, že za chvíľku sem na mňa niekto dojde, zabije ma, naserem sa, rage-kicknem to a bude to všetko ale mne to je jedno, teda potom... Tu som niekoho videl, no let's go. Oh, let's go! Nerob si zo mňa srandu, že teraz mi to vyjde, keď som sa vzdal skoro. Ne. Dobre, máme bloky, tentokrát som múdrejší. Počkaj. Do prdel, nevyšlo mi to, do prdel. Ne, ja som vyhodil meč, poď, preč, choď! Ne, prečo nespadol? Ne, prečo mám také nešťastie? Ne, ja som to uložil! Tech cipak! Prečo mám nula životov? Hej, ja mám taký pocit, že mne ani táto mi nevíde. Ja to robím úplne na hovno. A nemám ani krompáč. Nikto na mňa nejde teraz. Čo skvelé. Skvelé na to, aby som sa z toho postavil. Tak jo, máme tu toto. Teraz dáme bad defense, hej, ako takú tú klasickú. To sa robí takto nejak. A vlastne typek si bude myslieť, že posteľ je tam, ale posteľ bude v skutočnosti až tuto. Takže ja to natiahnem sem. Toto už neviem, jak sa robí. Počkaj, to je nejak... To mi nejak nevychádza. Typek išiel na mňa, ako som tak videl. Takže ja mu to idem vrátiť a vidím, že idú dvaja na jedného. Takže to je skvelé, fakt. Hovoril som, že natáčam už pol hodinu. Ne. Či migrant! No, znič to, kamer. Ale znič to! Nemeňa! Kde? Ja som to nevidel. Ha! Vyšlo to! Let's go! Vyšlo to! Let's go! Toto je iný zas. To si robíš počkaj. On to tam vidí, má to. Nie, on išiel z dobrej strany. Jak to vedel? To nie je ani on? A on ma dal na 2 hity. Tak dobre, ale akože aj keď sa mi nepodarilo túto hru vyhrať, ono to vyšlo. Keďže nám ten minulý vyšiel, tak tento nám musí vysť tiež. A ideme skúsiť urobiť ten prvý po tak dlhej dobe. Tentokrát to Prosím. Let's go, spadol, no, to je dobre. Tak ja neviem, či mám ísť na ňo, alebo čo. Poraďte mi v komentároch, čo mám na budúce urobiť. A prosím, poraďte mi fakt, lebo ja to potrebujem vedieť, čo mám robiť. Odpálil som ho. Asi úplne zbytočne, ale... Wow! Kámo, ja som úplný sigmec, ja som úplná sigma. Typek vie. Zúru mu tam no dobre, tak to som pokakal. A ja mám odkrytú posteľ, to si nie je úplne dobre. Nejdem. Čo? Čo to tu letelo? Prečo ho neviem trafiť? Prečo? Typek ma nejde rašno, nevyzerá, že by mal o to záujem. To si robíš špiť. Ako snáď na mňa typek nepojede, on si mohol teraz myslieť, že ho pôjdem rašnúť, ja. On si to nemyslí, no. No on ide táde. A neviem, ja s tým vstávať ako nejaký chlapček malý. Ja viem, že moc kecam, ale to je dobré, nie? Není? Dobre, máme tu 6 a to je 8, takže mi to vychádza na 32. Hej, 32, to je extrémne málo, aj tak.
To je nejaký profík, on mi to zničil, to je haj. Oh, to je tá prvá mapa, nie, tá druhá, to je tá druhá mapa. Dobre, typek na mňa nepôjde pravdepodobne, pretože je to dosť ďaleko a vyzerá ako keby chcel ísť na mňa. Let's go, nejde na mňa, toto je perfektné. Skoro. A snáď to tak bude pokračovať aj ďalej. Dobre, ideme si zobrať kopec vlny, aj keď neviem na čo. Dáme sem týchto 16 blokov. Takže raz, dva, tak. Čo? Aký mám ping? No kurva, to prdel. Kamo, toto bola najlepšia hra, mohla to byť najlepšia. Prečo umieram na to? Daj ty bloky! Tak jo ľudia, toto je koniec pre dnešné video. Dúfam, že sa vám veľmi páčilo, pretože som si na ňom dal veľmi, ale veľmi záležať. Pokiaľ by ste chceli ešte niekedy vidieť takýto typ videjka, samozrejme hoďte mi lajka, taktiež sa pripojte na môj Discord server a pokiaľ chcete vidieť presne takéto isté video, kde skúšam tieto bad defensky a chcete vidieť môj rage, dajte 25 lajkov. Prosím, pre vás to je iba jeden klik, pre mňa to je... Čo to je pre mňa? A samozrejme dajte aj ten odber, pretože sa snažím získať 250 odoberateľov, ktorých som mal už aj predtým. To bolo všetko. Čaute.